Čauky mňauky, moje meno je Mišík a mám dnes pre vás pripravenú opäť jednu krásnu až neuveriteľnú partiu, ktorej si ukážeme svetový rekord. Opäť partia, ktorú som našiel, ktorá je zaznamenaná a žiadnu inú takú som nenašiel, kde najviac pešiakov postúpilo na superovú 7, respektíve druhú rádu. Druhý rád, teda to znamená buď čierni pešiaci, sa dostali na druhú radu, alebo bieli pešiaci sa dostali na siedmu radu. Pozrieme sa na tú partiu z pohľadu bieleho, pretože si myslím, že to bude práve o to zaujímavejšie. No a táto partia sa odohrala v Londýne v roku 1904, to znamená, že v tejto chvíli, keď nahrávam toto video, tak tá partia má vyše 100 rokov. Asi nebola prekonaná, neviem, takéto niečo, keby sa niekde objavilo, tak by som to musel vidieť, musel by som to nájsť a ani v databázach som nič iné šialenejšie nenašiel ako táto zaznamenaná partia. Ak nezabudnem, dám do popisu hráčov, ktorí to aj hrali. Poďme sa spoločne na to pozrieť, čo týmto dvom pánom v roku 1904, to znamená pred prvou svetovou vojnou, sa im podarilo, aké krásne vizuálne dielo stvoriť a viem si predstaviť takú tú anglickú, neviem či to bolo v Londýne, to znamená, že ak to bolo v Londýne, možno niekde v centre, tak jednoducho v tých baroch alebo v tých podnikoch, kde sa asi zrejme, neviem, šachy hrávali a že tam stálo okolo nich x ľudí, možno tam fajčili doutníky, pili nejakú whisky alebo pivo a musela tam byť atmosféra, že doslova sa dala krájať a pozerali na nich a po tej partii bez ohľadu na výsledok museli zožať potlesk. Prečo? To si hneď v tejto chvíli ukážeme. Prekliknem asi tak prvú polovičku partie veľmi, veľmi svižne rýchlo, pretože nie je taká možno podstatná pre celé toto majstrovské dielo, ktoré sa podarilo. Ale zhruba od tej polovice partie to začne byť naozaj že zaujímavé. A už teraz sú také prvé náznaky. Prosím, všímajte si týchto pešiakov. Všímajte si týchto pešiakov, čo tu sa podarilo tomu čiernemu spraviť. Idú dopredu, veľmi nenápadne zatiaľ. Už sa stále približujú. Dobre, sú na 5. rade, ale pred nimi stoja, keby som to len tak jednoducho matematicky zobral, dvaja bieli pešiaci. Ešte je tu pešiak na E3, sú tu kopec figur, ktoré sa môžu za nich obetovať. Ale čo sa podarilo v tej partii, to je až neuveriteľné, naozaj neuveriteľné. Začali postupovať dopredu a tu jednoducho ten bielý ich nevyhadzoval, lebo vždy by proste stál nejak horšie, tak si povedal, že nechá to tak a keď sa vymenia, tak potom ich vezme. OK, už vidíme, že už sú na 4. rade tí pešiaci. A stále, hej, nevezmem, lebo tam tá väža dostane sa na stĺpec, neviem, ako úplne ten biely rozmýšľal, ale asi takto typujem. Nuž, aj ten biely začína, taký útok na tom kráľovskom krídle, lenže ten čierny bude rýchlejší. Ten čierny bude rýchlejší, dáva šach. A teraz už je to veľmi na hrane, pretože, okej, ten kráľ má šach, to je jedna vec, ale vidíme, že tí pešiaci už nemajú pred sebou žiadnu nejakú záber. No a poviete si, OK, však čo sa také akože mohlo nenormálne udiať, však ten čierny si povedzme postaví tam nejakú dámu a dá ich lomat. To sa naozaj stane, ale ten estetický zážitok je famózny. Poďme pokračovať partii. Zobral pešiaka, už sa ďalší približuje dopredu, vymenili dámy, ten biely teda tiež ešte sa snaží niečo vytvoriť. Bieli si stavia dámu, pozor, čierny ju teda vyhadzuje a pešiaci idú dopredu. V tejto chvíli má bieli v podstate o vežu viacej. Keď si všimnete, bieli má o vežu viacej, lebo ich má dve, čierny má iba jednu, ale tí štyria pešiaci, ktorí sa valia, ktorí sú v tejto chvíli na tretej rade, respektíve pešiak na A2 je na druhej rade, to je nezastaviteľná masa, ktorá dokonca hrozí aj v podstate matmi. Neskutočné. Poďme ďalej, už sme veľmi, veľmi blízko. Bieli dokonca aj obetúvava väžu, že keby tú väžu teraz ten pešiak vyhodil, tak ešte to asi nejakým spôsobom prežije. A čierny to nezobral, hrozí teda postúpiť väžou na E1 a dá tam nejaký mat.
To znamená, bieli tomu bráni. A pešiaci postupujú. Už sú dvaja na tretej rade a dvaja na druhej rade. Dobre, dáva druhú väžu na G1, teda na prvú radu. Čierny zosiluje tlak na druhej rade. Bielý ide pešiakmi dopredu. A čierny postupuje pešiakom na C2. Veža na C1. Teraz akože tí pešiaci sú extrémne silní. To už v tejto chvíli je prehraté pre toho bieleho, či by sa mu to páči alebo nie. Ale ten konečný, záverečný moment je naozaj excelentný, nádherný, niečo neskutočné. Akože byť v tej chvíli v tom podniku alebo v tej herni, kde sa táto partia hrála, tak tam naozaj tam musela byť taká euforia, pretože čierny zahral B2, dáva šáh, ohrozuje aj tú väžu, ale je to partia, v ktorej sa štyria pešiaci zo superového tábora alebo z jedného tábora dostanú na druhý koniec šachovnice, sú vedľa seba a sú na predposlednej rade, alebo v našom prípade na druhej rade vedľa seba. To je unikát, s ktorým som sa teda fakt nikdy nestretol. V takomto množstve jeden pešiak áno, dvaja budíš, ale štyria priatelia, tak to som fakt nikdy nevidel, že by v takejto konštalácii boli. No a tu už tú partiu čierny ľahko vyhral. Môžeme si pozrieť záver. On samozrejme toho pešiaka vyhodil. Dáma ustúpil, šach ustúpil, ďalšia dáma zobral to a dáma na C3 a ten biely sa vzdal. Takto tá partia skončila. Každopádne po B2 sa podarilo týmto pánom v roku 1904 v Londýne z môjho pohľadu spraviť krásne umelecké šachové dielo, už len preto, že takýto setup pešiakov dosiahnuť v partii je niečo úžasné, niečo pekné a museli mať z toho radosť obidvaja bez ohľadu na ten výsledok. Priatelia, pokiaľ sa vám toto video páčilo, budeme rád za váš like, dislike, komentár a samozrejme odber kanálu Bratislavskej šachovej akadémie a teším sa na vás pri ďalšom videu. Čauky mňauky, moje meno je Mišík.